Vážené dámy, vážení páni, moje meno je Roman Kvasnica. Ako všetci dobre viete, som právny zástupca Hedvigy Malinovej od roku 2006. A som mimoriadne poctený tým, že okrúhly stôl Maďarov na Slovensku považoval za potrebné ma osloviť a opýtať sa na môj názor ku kauze Hedvigy Malinovej a eventuálne ku tomu, či by som prijal nejaké ocenenie od tohto združenia, aby som povedal, Maďarov slovenských. Najskôr dovolte, aby som sa vám ospravedlnil. Fakt sa mi nedalo dôjsť teraz sobotu do Komárna, tak aspoň využívam túto príležitosť, aby som vás mohol pozdraviť. Prípadu Hedvigy Malinovej sa venujem od roku 2006, ako som povedal, a podľa môjho názoru ide v tejto veci o skutočne veľmi zásadný problém nielen pre Maďarov žijúcich na Slovensku, ale pre celé Slovensko. V tejto veci ide o bezprecedentné porušovanie základných ľudských práv a slobôd slovenského občana. Pričom ja to vidím, že je jednaké národnosti. V tejto súvislosti je samozrejme podstatné, aby sme na plné ústa povedali, že základné ľudské práva členov menšiny na Slovensku sú porušované. Už v roku 2006 som upozornil niektorých slovenských ústavných činiteľov na mimoriadnu zložitosť tejto veci a na mimoriadny jej význam. Vzhľadom práve ku tomu, že dôsledkom nevyšetrenia alebo nesprávneho postupu v tejto veci sa môže začať cítiť maďarská menšina na Slovensku ohrozovaná. Oni ma nevypočuli a samozrejme tento problém tak nevnímali ako ja. Myslím si, že my Slováci by sme niekedy mali byť viacej ohľaduplní ku menšinám. Myslím si, že by sme sa mali niekedy viacej snažiť vcítiť sa do ich myslenia, do ich vôľov, samozrejme ale do pocitu ohrozenia. Prípad Hedvigy Malinovej je prípadom, ktorý má práve, alebo môže mať takýto vplyv na myslenie ktorejkoľvek menšiny žijúcej na Slovensku. Je preto veľmi významné, aby sme práve my, Slováci, sa v tejto veci angažovali, aby sme jasne ukázali našim maďarským spoluobčanom, že nie sú sami a že vždy sa nájdú na Slovensku ľudia, ktorí sú pripravení pomenovať veci jasne zrozumiteľné, bez ohľadu na to, či sa to niekomu, hoci aj štátnej moci, bude alebo nebude páčiť. Myslím si, že v tejto veci sa ukázalo veľmi veľa Slovákov, dovoľte, aby som nemyslel teraz iba na seba. Spomeniem pána doktora Hašta, spomeniem Eugena Kordu, spomeniem Štefana Hríba a rád ďalších novinárov a rád, musím povedať, politikov slovenských, ktorí sa jasne postavili za Hedvigu. Prosím, aby ste to mali na pamäti, prosím, aby ste vždy si spomenuli na toto, keď budete cítiť nejaký pocit ohrozenia na Slovensku. To je veľmi významné. Pokiaľ ste sa rozhodli mi dať nejaké ocenenie, ako som povedal, je to pre mňa čest, je to pre mňa cťou, je to pre mňa zároveň záväzok. Ďakujem vám za takéto ocenenie, hoci teda som ešte nedostal a verím, že nás čakajú iba lepšie časy ako obdobie, ktoré prežila Hedviga Malinová v roku 2006 až do posiaľ, teda do roku 2012, kedy po dobu už viac dneska ako 6 rokov nie je ukončená jej trestná vec. Hedviga sa ukázala ako mimoriadne silné, slušné, inteligentné dievča. Hovorím to teraz veľmi neformálne, hovorím to veľmi priamo. Som rád, že som ju mohol stretnúť. Obdobie, ktoré som s ňou zažil, pre ňu v tých najťažších životných situáciách veľmi dalo aj pre mňa osobne. Myslím si, že si zaslúži náš obdiv. To, čo prežila, a
a miestami ešte stále prežíva, je skutočne nemoc príjemné, dokázala sa s ním vysporiadať a myslím si, že aj to vždy aj hovorím, že je veľmi podstatné, že existuje, že má svoje postoje ku Slovákom, ku Maďarom žijúcim na Slovensku, ku Maďarom žijúcim v Maďarsku a my sa s ním tak stala troška medzinárodná osobnosť, ktorá pre budúce maďarsko-slovenské vzťahy môže mať veľký význam. Myslím, že ju raz budú počuť aj Slováci a Maďari. Takže nakoniec ešte raz ďakujem za ocenenie a dovoľte, že som vás pozdravil z Piešťan. Poprajem vám príjemný zbytok soboty.